Toto nie je príbeh o novej vzrušujúcej láske. Toto je príbeh o pravej láske, ktorá však prišla príliš skoro. Je o 17 rokov neskôr už ten správny čas? Alebo je na druhú stranu už príliš neskoro? Ahojte, vítam vás pri recenzii na knihu Predvianočné útrapy od Kate Stewart. Ako vždy, začneme anotáciou. Whitney neprežíva šťastné obdobie. V práci namiesto nej povýšili niekoho iného. Zlomila si prst na nohe a Vianoce je nútená prežiť so svojou hlučnou rodinou. Dostať sa do vianočnej nálady jej môžu pomôcť len traja králi. Johnny Walker, Jack Daniels a Jim Beam. No ani tí nebudú stačiť, keď sa vo dverách chaty jej prarodičov objaví nečakaný hosť. Ellie Welch je nový kolega jej brata. A tiež je to chlap, ktorý Whitney zlomil srdce. Teraz s ním musí stráviť celý týždeň, pričom sa ho silou mocou snaží ignorovať. Nedokáže však prestať myslieť na to, že s ním kedysi chcela založiť rodinu. Pohodové Vianoce plné nostalgie sa pre ňu rýchlo zmenia na boj so starými citmi, ktoré sa ani po mnohých rokoch nevytratili. Navyše príchod Ellieho nebola žiadna náhoda. Kate Stewart je bestsellerová autorka, ktorá píše chaotické, sexy, romantické komédie plné napätia. The New York Daily News a Huffington Post označili jej román Drive za jednu z najlepších romancí roka 2017. Kniha Predvianočné útrapy sa umiestnila na 6. mieste v top 100 na Amazone. S manželom žije v Severnej Karolíne. Anotácia s dejom v knihe celkom sedí, ale mám jednu malú výhradu na to, ako anotácia vykresľuje pobyt Whitney s rodinou. Ja mám si anotácie pocit, že ten pobyt s rodinou má byť pre Whitney niečo ako nočná mora, ale ona sa na ten pobyt reálne v tej knihe teší. Takže tam mi to príde trochu zveličené. Whitney teda trávi Vianoce s rodinou. A to konkrétne so svojou mamou Ruby, otcom Allenom, sestrou Serenou, jej manželom Touchom a ich deťmi Peytonom a Gracie. Nechýba ani jej brat Brandon s jeho ženou Erin a ich dvoma deťmi Connor a synom Wyettom. Jedná sa o pomerne zaujímavú rodinu, ktorej vzťahy nie sú úplne ideálne, ale držia pri sebe. Ich vzájomnú súdržnosť umocňuje aj rodinné heslo, alebo konkrétne heslo Whitneyho starého otca, ktoré znie: Keď nastanú ťažké časy, keď ťa oslapia problémy, len si spomeň, že si na vznášajúcej sa planéte uprostred obrovskej galaxie plnej nevysvetliteľných javov. A jediné, čo ťa na nej drží, je neviditeľná sila. Toto rodinné motto alebo rodinné múdro celá rodina skracuje na slovo gravitácia. A mne sa strašne páči, že keď jeden člen rodiny povie gravitácia, všetci ostatní členovia rodiny už automaticky vedia, čo tým chce povedať a znamenajú to. Vlastne upevňuje to tú väzbu súdržnosti celej rodiny. Pokojné sviatky s rodinou naruší Brandonov prívesok, alebo skôr jeho nový kolega Ellie, ktorého Brandon na sviatky s rodinou pozval. Ellie však v skutočnosti nie je iba Brandonov kolega. Je to aj Whitneyna prvá láska, muž, ktorý jej pred 17 rokmi zlomil srdce a úplne zmenil jej pohľad na vzťahy, na lásku a svojím spôsobom aj na ňu samotnú a čo od života chce. Aj keď sa Ellieho prítomnosť na rodinných Vianociach spočiatku javí ako náhoda, čitateľom je veľmi rýchlo ukázané, že o žiadnu náhodu nejde. Ellie už nejakú dobu presne vie, kto je Brandon, alebo skôr, kto je jeho sestra. A aj to pozvanie na Vianoce si tak trochu zmanipuloval. A to všetko s cieľom pohovoriť si s Whitney. Na Vianoce má totiž jasný plán. Chce sa s Whitney porozprávať, ospravedlniť sa jej a vysvetliť jej, čo sa vlastne pred rokmi medzi nimi stalo. K tomuto plánu sa v priebehu pobytu pridá ešte jeden bod. A to proste to, že chce Whitney späť. Chce od nej druhú šancu. Vo flashbackoch sa ponárame do spomienok raz jedného, raz druhého z ústrednej dvojice a sledujeme minulosť ich vzťahu spred 17 rokov. Ako sa zoznámili a ako sa vlastne aj dali dokopy a začali spolu chodiť. Za mňa osobne ten ich začiatok vzťahu nepôsobí nejako extra romanticky, skôr mi to príde na nejakú takú, nechcem nikoho uraziť, ale v úvodzovkách trápnu hru na mačku a myš. A nemám z toho pocit nejakej osudovej lásky alebo osudovej príťažlivosti alebo čohokoľvek osudového.
Tieto náhľady do minulosti nám postupne ukazujú nielen svetlé stránky ich vzťahu, ale postupne aj tie temné a samozrejme, ako to už v takýchto knihách býva, vyvrcholia ich rozchodom. Vráťme sa teraz do prítomnosti. Dej v prítomnosti je za mňa dosť rozťahaný a repetitívny. Ja viem, že obvykle taký pomalší dej obhajujem, ale v tejto knihe som ho nebrala. Napätie, ktoré sa snaží autorka budovať iskrením medzi postavami, sa zároveň prekrýva s Whitneyním predsavzatím držať sa od Ellieho ďalej. A to aj napriek faktu, že všetci z jej rodiny od začiatku fandia skôr Elliemu, než že by držali stranu Whitney. Čo vzhľadom na to, ako sa Ellie choval k Whitney počas ich prvého vzťahu a ako ten vzťah skončil, o čom oni dobre vedia, alebo aspoň väčšina z nich, to si hovoria rodina? Jasné, bolo to pred 17 rokmi. Ľudia sa môžu zmeniť. Ale stále si myslím, že rodina Whitney si mala dopriať viac času, kým spoznala súčasného Ellieho a usúdila, že jej znovu nerozdupe srdce, ako to urobil pred 17 rokmi. Plusový bod pre Serenu, ktorá síce reagovala moc dramaticky a trošku prehrotene, ale aspoň sa zachovala ako správna sestra. Brandon sa tam síce snažil hrať na starostlivého staršieho brata, ale moc som mu to nespapala, nežrala. Bola to iba jedna scéna a vlastne to neznelo ani tak veľmi úprimne. Ešte vzhľadom na to, aké ďalšie veci sa v priebehu príbehu o Brandonovi dozvieme, tak tomu som to vôbec nebrala. Samotný vzťah Whitney a Ellieho, ako som už spomínala, je dosť repetitívny. V podstate prebieha vo vzorci, najskôr sa zblížia, potom Ellie dostane Whitney do nejakej až príliš iskrivej situácie, Whitney sa zľakne a cukne. Snaží sa mu vyhýbať a to konkrétne do ďalšieho momentu, kedy sa ocitnú o samote a začne to medzi nimi znovu iskriť. A takto pokračujeme stále dokola. Ja nehovorím, že ich vzťah nebol uveriteľný, ale v niektorých momentoch som mala pocit, že autorka to iskrenie a tú príťažlivosť medzi nimi do deja pchá trochu na silu. A že sa tá príťažlivosť do niektorých miest nie úplne hodí alebo nie v takom rozsahu, v akom je tam popisovaná. Dlho očakávané vysvetlenie minulosti, ktoré sa tak dlho snažil Ellie Whitney povedať, v podstate v momente, kedy príde, už nemá žiadnu váhu. Nevylučujem, že to bol zámer, aby záver knihy nepôsobil, že sa deje z ľútosti. Ale s týmto všetkým mi zaujímavejší a vzrušujúcejší prišiel napríklad vzťah Sereny a Tacha. Katarzia príbehu je síce hlasná, ale nejde o žiadnu vyslovene dramatickú scénu na záver, čo je za mňa fajn, keďže by to mala byť predsa len vianočná kniha a tam podľa mňa zase až také extrémne drámy nepatria. To by bolo k samotnej romantickej zápletke a ešte tu mám pár bodov k nejakým scénam. Prvý bod, ktorý mám, je skôr vecou prekladu než samotnej autorky a týka sa toho, že v úvode knihy mala Whitney na rodinné Vianoce priniesť alkohol. V knihe sa ale spomína pejoratívnejší pojem, a to chľast. Samozrejme, aj alkohol, aj chľast sú používané synonymá, takže by to nemal byť problém. Lenže v tej kapitole mám pocit, že je spomínané iba slovo chľast, že to nie je zjemnené slovom alkohol. Celé to na mňa potom pôsobí trochu vulgárnejšie, než by muselo, keby to bolo nejako zjemnené. Ďalšia scéna, ktorá mi utkvela v pamäti a mala by som vás pred ňou varovať, sa odohráva niekde za polovicou knihy. Tak druhá polovica a druhá tretina knihy. Silne vám odporúčam v tejto časti knihy nejesť. Je tam totiž jedna hnedá scéna, ktorá tam je poňatá pomerne vo veľkom a ja neviem, mohla by vám zobrať chuť do jedla. K tej samotnej scéne sa radšej vyjadrovať nebudem, lebo voči nej mám tiež dosť veľké výhrady a no, povedzme, že by som sa nad ňou vedela rozčuliť. Dobre, zhrňme si to na záver. Svojím romantickým príbehom na mňa táto kniha veľmi nezapôsobila. Avšak odkazy, ktoré sa skrývajú pod jej povrchom, už znejú trošku zaujímavejšie. Je to príbeh o tom, ako niečo dobré nie vždy príde v správnu dobu, alebo to príde v dobu, kedy na to človek proste nie je pripravený. Taktiež rozpráva príbeh o tom, ako musíte niečo získať, len preto, aby ste to neskôr mohli stratiť, spadnúť na dno a spamätať sa a začať niečo robiť so svojím životom.
Ak s touto myšlienkou nesúhlasíte, dajte mi do komentára vedieť, čo si potom myslíte o Elim. Celkom by ma zaujímal ten pohľad. Ďalšia vec, na ktorú príbeh poukazuje, je fakt, že žijeme svoj život v nejakom komforte a v nejakej bezpečnej zóne. Pričom ale zabúdame na svoje skutočné túžby a skutočné sny o budúcnosti. Kniha ako celok nie je úplne zlá. Je to príbeh o rodinných Vianociach, o útrapách a trochu aj o ponorkovej chorobe. Samotná romantická linka, ja nehovorím, že je zlá, ale čítala som už aj lepšie. Ak sa rozhodnete túto knihu si prečítať, alebo si ju od niekoho dostali, alebo ste si ju kúpili, možno vás baviť bude. Za mňa je to taká stredná cesta priemeru, nižší priemer. Pre túto recenziu to bude všetko. Budem rada za like a ak ste knihu čítali, dajte mi do komentára vedieť, čo si o nej myslíte. Ak chcete viac podobných recenzií, budem rada za odber na mojom YouTube kanáli alebo follow na môj Instagram. A my sa vidíme pri ďalšej knihe.